Erika Barkolová, Televízia JOJ. Chalupárov je stále viac a viac. Dokonca sa tento fenomén začal šíriť najmä medzi mladými ľuďmi. A tak sa sympatická moderátorka relácie Na chalupe, Katka Jesenská, naozaj nemusí obávať, že by strácala divákov. Sympatickú Katku majú v hľadáčiku diváci aj mimo obrazovky. Ak ju aj stretnú naživo, okamžite s ňou riešia chalupárske témy. Stretneme sa v obchode, tak sa pýtajú na niečo konkrétne, čo ich zaujíma, alebo rozprávajú o nejakej epizóde, na recepty sa veľa pýtajú. Čo, koľko to tam bolo? 250 gramov múky? Ja samozrejme neviem, že o akom recepte rozprávajú. Chalupárska odborníčka ma však upozornila na zaujímavý fenomén. Chalupárov je stále viac, a to najmä medzi mladými ľuďmi. Kedy si to bolo, že starší ľudia väčšinou chalupárčili a dnes mám pocit, že skôr tí mladí. Čím to je, čo myslíš? Životný štýl, každý sa proste utieka už k tej prírode, na ten vidiek. Je to aj lacnejší spôsob života, sú tí ľudia sebestační. Relácia Na chalupe je v obľúbe už niekoľko rokov. Ako je možné, že sa Katke témy ešte stále, ako sa hovorí, neminuli? Keby si bola chalupárka, tak aj ty vieš, že stále niečo na tej chalupe robíš, takže ja nemám pocit, že by som sa nejako vyčerpala s tém. Aktuálna premiérová séria, ktorú môžete vidieť na obrazovkách televízie JOJ každú nedeľu, má aj svoje špecifikum. Každá epizóda bude zameraná regionálne. To znamená, že v jednej epizóde bude všetko z jedného regiónu. Bude súťažná chalupa, bude recept, bude remeslo, všetko bude z jedného regiónu.